ešte niečo k tomu chýba. Čaute, ja som... ešte niečo tomu chýba. Čaute, ja som Clarissa a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a toto video nebude také ako... To hovorím pri každom videu. Dneska to bude vlog, kde budem improvizovať. Áno, budem improvizovať. Žiadny scénar nemám v hlave, takže neviem ani o čom sa v tom vlogu budeme rozprávať. A vlastne uvidíte sami, ako to bude vyzerať. Dúfam, že toto video nebudem natáčať ešte jeden raz, lebo ten začiatok sa mi celkom vydaril. Aspoň dúfam. Počkajte, len si dám tichý režim na vlog. Aha, dneska je... Akého je dneska? Dneska je 3. februára, no ako pre vás Čechov je 3.2., neviem ako sa u vás povie február. A včera bola jedna rakovina na Facebooku. Išla som na Facebook a zrazu hashtag Friends Day a také video. Idem nižšie si o dva také príspevky a zrazu Friends Day! Ľúbkam vás všetkých! Fakt, ja som si myslela, že vtedy odpadnem, lebo žiadne iné príspevky neboli na Facebooku, len hashtag Friends Day. No a vlastne boli aj inšie hity na Facebooku, napríklad toto. Skadzi paru zoberem. Alebo toto. Pôjde si aj vydýchnuť trošku, ako pospať a tak? Nie, ja nevydychujem. Jožo, ty prestaň klamať! Do telky. Takže Sofia nie je tvoja frajerka. Alebo vlastne dá sa povedať, že toto sú také zimné hity cez Facebook. Ale cez zimu sa aj stalo veľmi veľa inších vecí. Bolo plno havárií. Ja som sa pošmykla asi tak 3300 krát. Ja som si nedala ten tichý režim, nejaký pako. Ja mám tichý režim, lenže mne to aj tak zvučí. What the fuck? A vlastne ako som teraz hovorila, bolo plno havárií. 300 ľudí sa pošmyklo, lebo viete, ja keď idem do školy, tak idem okolo polikliniky. A tam je veľmi veľa ľadu, dá sa aspoň podľa mňa tak povedať. A ja mám také čudné čižmy, že oni nie sú práve že spravené proti šmiku. A vlastne akože ja som chcela, aby som sa šmykla, že len tak trošku, ale ja som celá drbla na zem. Vlastne útorok, kde sme prvú hodinu mali mať recitáciu a ja som absolútne nevedela vtedy chodiť. Akože vedela som chodiť, lenže keď som vstala, alebo tak, lebo ja som spadla tu na tak nižšie, trošionku nižšie ako sú obličky, tam vlastne kde nám začína chrbtica a to je strašne nepríjemné, takže keď som si sadla a keď som chcela vstať, no to bolo katastrofálna bolesť. Takže ale nejak som tú recitáciu prežila až na to, že budem reprezentovať školu. Čo som absolútne nechcela. Mimochodom, keď som tu nedávno hovorila o sociálnych sieťach, tak si ma môžete pridať tu na ich, teraz budete mať na obrazovke. Hej, a chcela by som vám ešte povedať, že ako som spomínala tú zimu, tak by som vám chcela povedať, že ďakujem vám za pekné ohlasy vo vlogu, no dá sa povedať, že vlog, Vianoce. Počkaj, volala sa to zima alebo Vianoce? Áno, volala sa to Vianoce, ďakujem vám za pekné ohlasy. Aj tí, čo mi to povedajú v škole, áno, sledujú zo školy moji spolužiaci, celá trieda, škola, sledujú môj YouTube kanál. Teraz určite budete písať do komentárov: O, ja ťa ľúbkam, Klára, ty si spomenula našu školu vo videu. Dobre, toto mi už nemusíte písať. Viete čo sa stalo aj cez zimu, čo som absolútne nemala rada? Každý jeden človek vás na Facebooku alebo na Instagrame označoval, viete kde? Veselé Vianoce a šťastný nový rok a označí tam 3000 miliónov 20 000 ľudí. A ešte od toho vám chodia upozornenia, ako tí ostatní píšu do komentárov: ďakujem veľmi pekne a ja ťa ľúbkam. Ježiš, prosím, už mi toto nerobte. A urobila som to vlastne tak, že som si postraňovala ľudí s priateľov a bolo to vyriešené. Mimochodom som zabudla na začiatok videa povedať, že vlastne toto všetko, ja som sa vás pýtala, či by ste chceli nejaký vlog, kde by som improvizovala na Facebooku a vy ste tam písali, že áno, dobre, ok, dobre. Na facebookovej stránke, áno, takže keď tam nemáš like, tak ho tam i hneď daj. No, budeš mať na obrazovke. Mimochodom, chcela by som vám povedať, že keď je tu zle osvetlenie, no tak prepáčte, nechcela som tu nasadzovať svetla, tu na hore ešte by trčali káble a tak ďalej, takže to je najväčší cancer youtubera. Urobíte nejaký challenge a potom to musíte upratovať, to je najhoršia vec youtubera. Môj brat to raz robil, teraz je to video vymazané a fakt bol veľký bordel. Ešte o čom sa tak môžeme porozprávať? Mimochodom, ďakujem aj za pekné ohlasy vo videu. Clarissa spieva známe pesničky, je to od vás veľmi milé, má to
oveľa viac hliadnutia ako ostatné videá, no tak vás to možno aj zaujalo. A keď chcete ďalšie takéto videá, no tak mi môžete napísať do komentárov. A poznáte ten pocit? Idete po meste ako najväčší frajer, hej, každý sa na vás pozerá, lebo mňa každý skoro pozná v meste, áno. A zrazu idete a pošmyknete sa a každý to vidí. Mne už sa to cez túto zimu stalo miliard krát. A to vlastne, toto tu patrí k pošmyknutiu. Ale viete čo? Pamätáte? Aha, asi je to strašidelne čudné, aké Česko a Slovensko úplne odlišné od seba, ako sú odlišné. My tu na východnom Slovensku máme habadej snehu, nám už to ide na nervy a v Česku len trošku nasneží snežík alebo na západnom Slovensku a už všade píšu na Snapchate, na Instagrame, na Insta Stories, ešte na Messenger Stories aj na Facebooku, že oh my god, konečne sneží. A nám už to ide po krk a ešte oni nám to pripomínajú. A mimochodom, neviem, či ma to už veľmi baví, no nie, že ma nebaví, ale ťažko sa mi strihajú ako tie pravda alebo úloha, no nie, že pravda alebo úloha, tam je aspoň sranda, ale ako napríklad pri Asku, no tak veľmi to nezvládam strihať, je to pre mňa trošenku ťažšie, lebo ja som taký netrpezlivý človek a vlastne nechce sa mi tam všetky tie komentáre screenovať a potom to tam vystrihnúť a dať to tam do toho videa, ale vyrobila som si na to aplikáciu ask.fm. Čítajte si to ako chcete. A vlastne tam mi môžete pokladať otázky a vlastne ja vám na nich odpoviem. Teraz momentálne tam mám 39 sledovateľov, takže určite mi tam daj follow a dávaj mi otázky, keď máš na mňa nejaké otázky. Na ask.fm sa volám Clarissa7777, tu na to budete mať na obrazovke a dole v popise videa to tiež budete mať, takže super! Mimochodom, veľmi veľa ľudí sa ma pýta, že či by som nešla na ForFans alebo na nejakú akciu a ja pravdepodobne neviem, lebo chápete, tá škola a tak ďalej. Takže, a toto ste sa ma mohli spýtať aj na Asku. A fakt, odpoviem vám na všetky otázky v Asku, na to je tá aplikácia. A pridaj si ma aj na ostatných sociálnych sieťach. Vlastne chcela som vám ukázať, takúto fotku som dala na Facebook a vy ste mi tam napísali, že vlastne, že môžem tam improvizovať v tom vlogu, že nebudete mať v tom žiadny problém. Vieš čo, ja vám to takto... Prosím, zaostri sa. Áno, takúto vlastne zrkadlovku som pridala, aj také tam srdiečko. Vlastne to je fotka z Insta Stories, takže... A sleduj môj Instagram, budete mať dole v popise videa. Sleduj tam moje Insta Stories, lebo sú fakt sexy. Dobre, okej. Jošak, čo robíš? Dobre. A viete čo, napríklad tieto fanarty, čo tu mám, nie, to som si nekreslila sama, tu mám fanarty od mojich spolužiakov a rovesníčok z mojej školy. A vlastne, tu sú napísané fanarty, že 5000 a 50 000, tu je môj skin z Minecraftu a to je môjho brata. Ja som mal vtedy 5000 odberateľov a môj brat mal vtedy 50 000 a teraz máme polovicu. A vlastne tu je napísané, že všetko naj k 3500 subscriberom a teraz mám 11500 niečo. Urobíme hype na 12000 odberateľov. A vlastne, keď sa ma budete pýtať, no tak toto je vlastne aj ForFans, no tak to nebol ForFans, ale to bol Craftcon v Prahe. Áno, ja som bola raz na Craftcon v Prahe v 2016 a tu mám všetky tie podpisy. A ja mám tu podpis od Dejzra. A vlastne tu sú všetci tí youtuberi, ja mám aj od Falenky, všetko super. To je na tom Craftcone bola aj Falenka výnimočne, preto lebo som rodičov presvedčila, lebo vtedy bola Falenka moja najobľúbenejšia youtuberka. Vlastne, mami, otci, nemôžem ísť do Prahy, ja musím vidieť Falenku, lebo vtedy tá ja som vtedy mala také štádio, že som absolútne neposlúchala a tak ďalej. Sa mi zdá, že vtedy som nebola odhalená na YouTube, áno. A bola som vlastne na tom Craftcone a jedna kamarátka ma tam spoznala z Facebooku. Áno, ma tam spoznala z Facebooku. Vlastne prišla tak ku mne a mi dala papier a že Clarissa, podepíšeš sa mi? A ja to pre bol taký zázrak, kde som absolútne, to bol môj prvý podpis v živote. Ja som si tak skúšala doma sama a ja taká vystresovaná tam píšem svoj podpis a aj tak sa mi nevydaril. Počkaj, ja idem skotrovať kameru, či kameruje. Takže toto by z tohto vlogu mohlo byť všetko. Keď sa ti toto video páčilo, určite nezabudni
zase rozprávame k tata. Keď sa ti toto video páčilo, určite nezabudnite dať like, aj keď si to novo vidno, tak odber a like. Keď chcete viac takýchto vlogov, no tak mi to môžete napísať dole do komentárov a vlastne môžete mi napísať, že o čom chcete vlog, čo je napríklad o lete, o zime, o jadi, o jednorožcoch, o kvetoch, mne to úplne jedno, môžete mi to písať dole do komentárov. A vlastne dole v popise videa budete mať sociálne siete aj tu na obrazovke, však už ste ich mali aj počas videa. A ja sa budem tešiť, aj dúfam, že aj vy sa budete tešiť u ďalšieho videa, takže ahoj!